Príjemný dobrý deň, zdravíme vás v relácii s vami a pre vás, ktorej sa dnes venujeme školstvu, životnému okoliu, kultúre a pravda, že 5 tému výročiu reformácie. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove uskutočnila sa prezentácia nových vzdelávacích štandardov zo slovenského jazyka pre základné a stredné školy s vyučovacím jazykom slovenským. Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Asociácia slovenských pedagógov na príkaz Ústavu pre hodnotenie kvality vzdelávania a výchovy poriadajú prezentovanie nových vzdelávacích štandardov zo slovenského jazyka pre základné a stredné školy s vyučovacím jazykom slovenským a nové osnovy založené na vzdelávacích výkonoch zo slovenského jazyka pre 5. ročník základnej školy a slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry. V Pazovskej základnej škole uskutočnila sa prezentácia pre región Sriem. Keď ide o základnú školu, pretože sme my mali už skoro 10 rokov, sme mali štandardy staré, teraz máme, tie štandardy sú zhustené, trošku sú pozmenené a teraz sa štandardy sú zoradené tak do troch oblastí, teda jazyk, literatúra a jazyková kultúra. V minulých, tieto, ktoré sú platné, máme až 155 štandardov a teraz, keď je to zmenšený počet aj oblastí, lebo sa tie oblasti prelínajú, tak máme 51 štandardov. Ale keď ide o učivo, ktoré je zahrnuté v týchto štandardoch, tak je tak rovnako zahrnuté ako aj v tých, čo bolo viac. Ale takto ľahšie sa budú, keď je menej tých štandardov, oni sú obsiahlejšie, viac učiva zahrnujú, ale sa bude rovnako sa bude spracúvať učivo ako aj doteraz. Nové vzdelávacie štandardy neprinesú však zmenu v samom vyučovacom procese. Pre žiakov nebude, že to viac bude pre učiteľov, je také konkrétnejšie, už je to teraz zdolané, takže aj učiteľom bude ľahšie, aj keď si budú písať prípravy, aj keď sa budú vypracovávať testy, už či nejaké testy, ktoré budú učitelia, ktorými budú skúšať žiakov, alebo budú to testy vstupné alebo výstupné, keď ide o ročníky. V príprave sú aj nové učebné osnovy, učebnice sa zatiaľ meniť nebudú. Pravdepodobne, pretože sa budú robiť nové učebné osnovy, už pre slovenčinu sú aj vypracované, máme návrh, takže postupne sa budú robiť aj nové učebnice. S tým, že ak sa nezmení v tých učebných osnovách veľa toho učiva, ak nebude zmenené, tak potom sa nebude tak súrne, nebude prebiehať tak súrne zmena tých učebníc. Pre stredné školy štandardy pre slovenský jazyk doteraz neexistovali. Tie štandardy pre stredné školy sa vypracovávajú nie len pre srbský jazyk, ale pre všetky národnosti, ktoré žijú na území Vojvodiny. No mohla by som aj v krátkosti povedať, že ako vyzerajú. Máme v rámci tých štandardov, sú rozdelené na úrovne, znamená máme tri úrovne, základnú úroveň, strednú a pokročilú, tak ako čo je to aj na základnej škole. A v rámci toho máme oblasti, tri oblasti, ktoré sú zahrnuté do tých štandardov. Je to oblasť jazyk, a je rozpracované oblasť literatúra a ďalšia oblasť to je jazyková kultúra. V stredných školách je príprava reformy pre prvý ročník gymnázia, ktorá by mala odštartovať nasledovný školský rok a žiaci by do budúcna mali skladať tzv. Veľkú maturitnú skúšku. Všetci tí, ktorí sú v štvoročných školách stredných, teda aj v týchto našich slovenských, by mali po ukončení strednej školy, teda ešia generácia prvákov, keď zakončí strednú školu, skladať tzv. Veľkú maturitu. Keď ide o trojročné odborné školy, tak to bude podľa voľakedejšieho programu učňovky. Teda ich maturita bude vlastne učňovská skúška. Keďže pravidlá boli vypracované pred zápisom terajších prvákov do stredných škôl, ale žiaľ Národná osvetová rada ich neschválila, tak je na rozhodnutí ministra, že ktorú generáciu vlastne zachytí táto nová reforma, že či to bude platné pre osmákov alebo pre tých, ktorí už sú v prvom ročníku. Na 15 základných školách vo Vojvodine sa slovenčina vyučuje ako materinský jazyk, teda kompletná výuka je v slovenskom jazyku.
S tým, že potom ešte v Bielom Blate a v Slankamenských Vinohradoch, teda na základnej škole v Krčedíne, sa slovenčina vyučuje iba na prvom stupni. V Bielom Blate potom pre 5., 6., 7., 8. ročník sa slovenčina ponúka ako voliteľný predmet. V Krčedíne žiaľ nie, tak samozrejme akurát teraz je predmetom rozpravy s predstaviteľmi lokálnej samosprávy a s riaditeľkou školy, aby sa slovenčina uviedla aj pre týchto žiakov ako voliteľný program, teda aby sme mali zahrnutý kompletný vyučovací proces tak, ako žiak začne v prvej triede, aby v svojej materinskej reči mohol pokračovať až po celé základné školenie. Keď ide o stredné školy, po slovensky sa vyučuje na troch. Na Petrovskom a Kovačickom gymnáziu a na strednej zdravotnej škole v Novom Sade. A základná škola Hrdinu Janka Čmelíka je moderne vybavená, sústavne sa dopĺňa jej technické vybavenie. Tak na hodinách biológie majú teraz žiaci možnosť sledovať mikrosvet prostredníctvom kamery pre mikroskop, ktorú škola dostala od Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Technológie menia spôsob, ako žijeme a pracujeme. Rovnako modifikujú aj systém výučby. Zatiaľ, čo pred 10 rokmi škole stačila jedna počítačová miestnosť pre 300 žiakov, dnes si technické inovácie našli cestu do väčšiny bežných školských tried. Školy sa prispôsobujú najnovším technickým trendom. Najdôležitejšie je však udržať záujem zo strany žiakov. Myslím si, že naozaj utekáme veľmi dopredu v porovnaní s ostatnými školami. Aj keď technika aj technológia je nie to, čo je najrozhodujúce, znamená tu je aj učiteľ, bez ktorého výuky aj školy vôbec nemôže ani byť. Učiteľ ako niekto, kto tým žiakom dá vedomosti, alebo ktorý im ukáže cestu, ako do tých vedomostí a informácií prísť. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove bohačia je aj o kameru pre mikroskop. Čo sa týka samej vybavenosti, snažíme sa permanentne rokami, aj skrz toho, že sa nachádzame v 21. storočí, že tá modernizácia už všade okolo nás, že sú tie vyučovacie prostriedky zmodernizované, informačná technológia všade okolo nás, snažíme sa čím viacej do výuky, do riadnych hodín zapojiť aj tieto nové vyučovacie prostriedky. Jeden z takých je aj táto kamera pre mikrosvet. To je projekt, ktorý naša základná škola písala na Národnostnú radu, ktorý je Národnostnou radou schválený, ktorý škola dostala i ktorý sa už začína používať vo výuky na hodinách biológie u nás v škole. Rýchlejšie sa dá, dajme tomu, demonstračne ukázať niektorý preparát, že nemusí žiaci chodiť proste, to je nadlho je to, keď musí každý žiak prísť k mikroskopu a vidieť a potom, že vieš, videl si to, aj tam by malo tam byť a žiak povie, aj videl, aj keď to tam možno nevidel, že nevedia to rozoznávať. Tak výhoda napríklad kamery je to, že dá sa cez data projektor sa to dá projektovať na stenu, pričom to je väčší obraz, tak dá sa potom ja, že môžem prísť ukázať im, že vidíš, tuto máš vidieť toto aj toto, vidíme, že má taký aj taký tvar, farbu napríklad, čo má akú farbu aj tak, že dá sa zameriať, že ja môžem niečo ukázať tým deťom a byť si tým istá, že vlastne videli vlastne to, čo tam mali vidieť. Čiže nie, že mi povedia, áno, videli sme to, ale čo videli, to už nikto nevie. Výhody sú vlastne aj v tom, že kamera sama ako taká, že môže aj nahrávať, aj obrázky robiť, teda vytvárať obrázky, ktoré sa môžu potom pozdejšie nánovo premietnúť tým deťom. Tak keď sa opakuje učivo, tak môžeme si to zase vrátiť, pustiť to video a pozrieť si, či pri opakovaní, alebo dajme tomu, dá sa to potom využiť aj pri odpovedaní. Čiže nemusím nánovo za každým vyberať mikroskop, rozkladať mikroskop, hľadíme toto, hľadíme tamto. Čiže môžem aj ja si obľahčiť niektoré veci, že dajme tomu aj ak náhodou na hodine nemáme čas, dostatok času na skúmanie niečoho, tak ja si to pred prichystám a potom im len pustím. Vďaka tejto kamere žiaci sa aj ľahšie naučia používať mikroskop.
Gymnázium Jána Kolára so žiackým domovom v Bážskom Petrovci oslávilo 20 rokov internátu. Priliehavým programom v Dome kultúry si pracovníci, žiaci a hostia pripomenuli bohatú činnosť 20 ročia dlhú. Zároveň oslávili aj 98 rokov pôsobenia gymnázia. Počas školského roka v Petrovskom internáte býva okolo 80 gymnazistov z celej Vojvodiny. Slovenským žiakom tam poskytujú ubytovanie, stravovanie, pedagogický dozor a bohatý spoločenský život. Veľmi som hrdý na úspech žiakov z internátu. Mali sme vždy veľmi vysoký priemer. Nespočetne raz sme mali žiaka generácie práve z internátu. Čo znamená, že podmienky boli vytvorené a voľa kto ich využil, voľa kto ich možno aj nevyužil. Ale ja som rád, že sme ich ponúkli. Za týchto 20 rokov práce žiackého domova, domov sa stále od výstavby pridáva sa k nemu, zveľaďuje, kupuje sa nové vybavenie, aby sa vlastne získala väčšia a vyššia kvalita pre život žiakov. Zdravé a veselé deti, aj na úkor vedomostí, to by malo byť ušľachtilé poslanie vzdelávania. Ja keď rozmýšľam o práci v internáte, na rozdiel od práce na gymnáziu, je ten rozdiel, že v internáte to bola 24-hodinová práca. Nechcem povedať, že sme robili 24 hodiny, ale v myšlienkách sme boli tam, lebo žiaci tam boli. A myslím, že najväčší úspech, aj najviac, čo sa ja teším, je to, že sa nikomu nič nestalo. Roky Petrovský žiacky domov patrí medzi špičkové v Srbsku, a to vďaka stálym investíciám a modernizácii. Na poslednom hodnotení žiackých domov z januári 2017 roku sme získali najvyššiu kategóriu žiackých domov medzi piatimi najlepšími žiackými domovmi sme v Srbsku. Veľmi som hrdý tiež na každoročnú a stav modernizácie internátu, naozaj je moderný. Ja som chodil aj po druhých žiackých domovách, znamená, či kuchyňa, či izby a tak ďalej, sú, ja myslím, že v veľmi dobrom stave, veľmi moderné. Žiacky domov je spoločný projekt srbskej a slovenskej vlády. Preto oslavencom pozdravný telegram zaslal Miroslav Mojžita, ktorý bol počas výstavby žiackého domova na poste veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku. V telegrame si zaspomínal na ťažkosti, ale aj rozhodnosť v najťažších rokoch začínať výstavbu internátu. Na jeho slová sa nadviazali Michal Spevák, vtedajší predseda Matice slovenskej v Juhoslávii, a Olga Fejdiová, vnúčka zakladateľa Petrovského gymnázia Juliusa Kubániho, v období výstavby predsedníčka Spolku Slovákov z Juhoslávie. Idea výstavby internátu pri gymnáziu Jána Kolára rezonovala v podstate tak, ako to spomenul pán Spevák, od obnovených slovenských, Matice slovenskej a hlavne od obnovených slovenských národných slávností. To sme sa stretávali, na túto tému zhovárali. No a rozhodnutie padlo v jeseni 1994 pri jubileu gymnázia. Doterajšieho správcu žiackého domova, ktorý viedol internát celých 20 rokov, touto príležitosťou vyprevadili do zaslúženého dôchodku. Ja možno niečo začne ľutujete po všetkom? Ľutujem, že nemám 20 rokov menej, aby som začínal ešte raz a druhú. Aj ľutujem, že penzie sa ni väčšie, za to, že idem do penzie, ni žartujem sa. Nevedel by som si spomenúť, myslím, viac menej som spokojný, ako to prebiehalo. A spokojný som aj s tým, že odchádzam, nechávam v dobrej kondícii internát, nechávam dobrým ľuďom internát. Dúfam, že budú robiť ešte lepšie, možno modernejšie, ako čo sme my robili. A hlavne im prajem, aby mali dosť žiakov. Ďakujem jeho výnimočnému zakladaniu, získavaniu prostriedkov z rôznych fondov, či v našom štáte, či v zahraničí. Myslím si, že kvalita a úroveň života a práce v žiackom domove je na najvyššej úrovni.
sami tí žiaci ako výsledok toho získavajú najvyššie ocenenia u nás v štáte na pokrajinských a republikových súťažiach, tiež aj v zahraničí, takže sme pyšní, že máme takýto žiacky domov a samozrejme takých žiakov, čiže študentov, ako aj zamestnancov v žiackom domove. Internát funguje, 20 rokov preletelo, ani nevieme ako, a jeho opodstatnenie je obrovské a pevne verím, že internát a gymnázium bude mať vždy dostatok žiakov, študentov a naša menšina tu na týchto priestoroch bude vďaka aj tomuto prekvítať. Žiakov treba poznať a vážiť si ich možnosti. Každý je inakší a osobnosť pre seba. Spoznať to a vedieť to využiť v dobré úmysly je niečo, čo by mal každý vychovávateľ nasledovať. Toho sú si vedomí v žiackom domove Petrovského gymnázia a kráčajúc už vychodenou cestičkou do budúcnosti sa poberajú dobrým smerom. Z Báčky sa teraz presťahujeme do Banátu, a to južného, ktorý je oblasť s domináciou určitého smeru prúdenia vetra. Preto v kolačickej obci začali otvárať cestu obnoviteľným zdrojom energie, a to výstavbou veterného parku. Vojvodina patrí medzi oblasti s prevažujúcim prúdením vetra. Vhodnými miestami na využitie veternej energie sú územia v okolí Deliblatskej pieščiny. S intenzívnejšou výstavbou veterných parkov po krajine sa začalo pred 2 rokmi, keď vyrástla prvá veterná elektráreň v Kule. Po našem plánu stratégie rozvoja. Podľa plánu stratégie energetiky predvída sa vybudovať okolo 500 MW veterných elektrární v Srbsku, čo sa gro bude nachádzať vo Vojvodine. Momentálne prebieha výstavba zariadení do 489 MW, čo je dosť blízko nášmu cieľu. V Srbsku budujú veterné elektrárne pri Starej planine a Tutine, takže sa budeme môcť spoľahnúť na ďalších 36 MW. Plán, ktorý predvída stratégia, bude splnený do roku 2020, keď by sme mali z obnoviteľných zdrojov získať 27% elektrickej energie. K tomuto cieľu, okrem spomenutého veterného parku v Kule, vo Vojvodine prispievajú menšie zariadenia v okolí Vršca a Alibunara. Po zdlhavom procese získavania stavebných povolení sa začala výstavba veternej elektrárne aj na území obce Kovačica. Investitor je tu prítomný a realizuje tento projekt niekde od 2012. roku. Tu je v medzičase pribavená všetká projektná dokumentácia, plánska dokumentácia, všetké povolenia, riešené sa vzťahy s majiteľmi pôvodov na tom území. Aj všeobecne odrobené sa všetké veci, ktoré prebiehajú v samej výstavbe. V tomto momente projekt je na začiatku výstavbe, pričom behom jeseni bude jeden diel prác prebiehať a veľká väčšina prácov budú prebiehať behom nasledovného roku. A konečne plán je, že by všetko bolo skončené, ak pôjde, ako to by malo, ako čo rátame, niekde počiatkom 2019 roku. Veternú elektráreň, pozostávajúcu z 38 vetrogenerátorov s kapacitou 104,5 MW, vlastní Enlight Renewable Energies, izraelská spoločnosť, ktorá angažovala Belehradskú hospodársku spoločnosť NES, zameranú na realizáciu projektov z oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Na lokálnom pláne význam možnosť rozlišujú sa dva momenty. Jeden je moment do tejto fázy, keď bol rozvíjaný projekt, aj sama výstavba, kde sa pozitívne efekty najviac vidia v angažovaní uslužného sektoru, zväčšení rozličných prác v závislosti od fázy projektu, fázy výstavbe, aj generálne vkladanie peňazí do prostredia, čo do súkromného, čo do verejného sektoru. Druhý moment je napríklad zasek po výstavbe, keď sa všetko rozinde, to, čo zostáva. Verím, že za poľnohospodárov tu najväčší význam, pozitívny efekt budú mať cesty, ktoré zostanú zriadené, prešírené, vyrovnané a budú sa musieť udržiavať behom celej práce vetroelektrárne, znamená aj
dokým god bude postať. Elektráreň v druhom zmysle je zase dobre pre obec mať investitora, ktorý platí dobre zarábe, zase platí dobre dane, všetky tie štátne výdavky, z ktorých sa zase realizujú nejaké druhé verejné potreby. Tá zóna jugoistočne Vojvodina ili južný Banat, to je... Oblasť juhovýchodnej Vojvodiny, čiže južný Banát, má vhodné poveternostné podmienky, ale aj tu existuje problém v tom, že energia vetra je premenlivá. Dominantný vietor v zimnom období je košava, ktorá fúka na machy. V podstate musíme mať podporu ostatných elektrární, najčastejšie hydroelektrární, ktoré by podali nápomocnú ruku vo chvíľach, keď vietor zoslabne. Je to jeden komplexný systém. Ďalší problém je sprostredkovanie energie používateľovi. V tejto oblasti nemáme väčšie prenosové sústavy, takže musíme rozvíjať aj energetickú infraštruktúru. V pláne je vybudovať elektrické vedenie od Pančeva cez Vršac až po Rešku v Rumúnsku, ktoré by zozbieralo tých 500 MW získaných z veterných elektrární. Celková suma investičných nákladov veterného parku v Kovačici je 189 miliónov eur. Práce by mali realizovať do konca mája roku 2019. Medzi korunami názov je výstavy prác Anny Andrejevičovej, akademickej maliarky z Banského Petrovca, ktorú v pondelok otvorili v Staropazovskej galérii. Autorka predstavila 15 akrylov na plátne a vo svojich prácach sa na abstraktný spôsob sústreďuje na prírodu. Koruny a stromy, ktoré pre Annu znamenajú život, môžete si v galérii Strediska pre kultúru Stará Fazova pozrieť do 1. novembra. Anna Andrejevičová, skôr Bočianska, je mladá výtvarníčka z Banského Petrovca. Na Akadémii umenia v Novom Sade skončila grafický odbor, avšak intenzívne sa zaoberá kresbou, fotografiou a malierstvom. O tom svedčí aj jej prvá samostatná výstava v galérii Strediska pre kultúru Stará Pazova, ktorá je vlastne odmenou za prvú cenu získanú na vlanejšej výstave Korene 2. V Pazove vystavujem 15 prác. Sú to akryl na plátno, znamená všetky som tak maľovala. Ako môžeme vidieť, to sú abstraktné maľby. A motív, ktorý používam, ktorý vlastne, alebo čo ma inšpiruje, vlastne príroda. Motív, ktorý na svojich prácach maľujem, je strom. To najčastejšie. Pretože stromy sú pre mňa vlastne veľkou inšpiráciou, pretože majú tie zaujímavé tvary, každý je unikátny, majú mnoho textúr, farieb, sú naozaj rozličné. A tak to ma vlastne potom preto inšpiruje. Inšpiruje sa prírodou, avšak túžila vždy po slobode, tak je jej veľmi blízka abstrakcia. Výstavu pomenovala Medzi korunami. Pretože všetko to, čo vidíme na tejto výstave, sú vlastne koruny stromov. Takže samým tým, keď stojíme v strede galérii, možno máme taký dojem, že sme okružení všetkými korunami stromov. Strom vlastne má veľa symboliky v sebe. Áno, presne tak. Pre mňa osobne to znamená život. A mne sa páči, že naozaj každý strom je unikátny. A to presne ako čo sme my ľudia unikátni. Každý za seba, každý má svoju nejakú rozprávku. Tak vlastne keď ja kreslím ten strom, často sa stáva, že vlastne cez ten obraz ja opíšem nejaký dej z vlastného života, nejakú situáciu, možno niekedy nejakú osobu. A tak tu nám máme niektoré aj obrazy práve, ktoré na ktorých som znázornila niečo zo svojho života. Doteraz sa predstavila na okolo 20 spoločných výstavách, najviac v Novom Sade a v Belehrade, a o postavení mladých umelcov dnes v Srbsku hovorí. Moja mienka o tom je tak, že z toho nemôžu možno mnoho toho zarobiť si, alebo žiť z toho umenia, ale takto osobne pre seba možno môžu tvoriť, môžu v tom užívať a môžu si to možno nejako pre seba vlastne to robiť. Bolo výtvarné umenie vždy vám v srdcu blízke od základnej školy, alebo ako ste sa vlastne rozhodli pre Akadémiu umenia v Novom Sade? Áno, ako viem za seba, mám veľmi ráda aj maľovanie, aj kreslenie. A no, po
od základnej škole som sa rozhodla ísť na grafickú v Novom Sade, vlastne technická stredná škola, a tam sme mali tak, kreslili sme sem, tam nie možno tak veľa, ale nejako to som v sebe prechovávala, nejako som potom túžila ešte viacej, a tak som sa potom rozhodla na vlastne na Akadémiu umenia, smer grafika. No a potom som sa vlastne nejako z toho všetkého som sa preusmernila aj na maľovanie. Výstavu otvoril Jozef Kláčik, profesor na Akadémii výtvarného umenia v Novom Sade, oceňujúc tvorbu mladej umelkyne ako dielo už dospelého umelca. Koruny a stromy, ktoré pre Annu znamenajú život, obecenstvo si môže pozrieť v galérii Stredecka pre kultúru Stará Pazova do 1. novembra. V náboženskej časti sa aj dnes venujeme 5 tému výročiu reformácie a prípravám na oslavu tohto veľkého jubilea, ktorá bude v Starej Pazove 26. októbra. Thank you.
Keďže práve 31. októbra naša cirkev oficiálne oslavuje reformáciu 500. výročie v Padine službami božími slávnostnými o 10. hodine, kde okrem farárov a tak ďalej budú aj najvyšší predstavitelia štátu, aspoň sú pozvaní, tak my tu v Pazove budeme mať pár dní skôr, tak sme našli aj termíny, čo sa týka našich vzácnych hostí, najmä pána doktora Rolanda Wernera, ktorý nám poslúži v divadelnej sále, ako ste to povedali, o 7. hodine večer. Na tento večierok sú všetci Pazovčania srdečne pozvaní. Nič sa neplatí, zdarma je vstup, bude trošku aj pásmo nejaký program, ale čo je najdôležitejšie, on sa nám predstaví reformáciu z pohľadu človeka, ktorý je z Nemecka, teda z krajiny, kde reformácia bola, bude hrať úlohu Martina Lutera. Teda myslím si, že sa aj oblečie do toho, ako sa niekedy ľudia obliekali, dúfam, aspoň tak nám sľúbil. A z aspektu samého Lutera nám povie, prečo vlastne prišlo k tejto obnove cirkvi, ktorú nazývame reformácia. Ale v ten istý deň, teda opakujem, štvrtok, 26. októbra, budeme mať ešte zaujímavý program, na ktorý pozveme aj z iných cirkevných zborov, ale nie len cirkevných zborov, ale aj spolkov, združením rôznych iných, či už z Matice, dokonca z ako by som nazval, z politickej moci tu na lokálnych alebo aj širších a tak ďalej. Takže program bude asi taký, že o 15. hodine tu v sále našej novej fary budeme mať jednu prednášku taktiež doktora Rolanda Wernera, kresťanskí vodcovia. Ona je viac zameraná na tých, ktorí hoci akú úlohu majú v cirkvi, či sú to farári, dozorcovia, presbyteri, kantori, vedúca oltárneho krúžku, vedúci mládeže. Proste, kto má nejakú zverenú úlohu, princípy, ktoré by mali poznať títo kresťanskí vodcovia. Keďže sme na základe písaných projektov vybavili aj financie na to, aby sme zo Sriemu organizovali dva, možno aj viacej autobusov, aut alebo kombíkov, tak príde aj viacero ľudí, aspoň tak očakávame, ktorí nebudú všetci tí lídri alebo vodcovia kresťanskí, tak tá väčšia skupina v tom istom čase o tretej by mala ísť do kostola, kde budú mať taký, by som povedal, spontánny program. To sme aj pozvánkach ich napísali do každého cirkevného zboru, nech každý prichystá nejakú pieseň, nejakú báseň, čo sa týka reformácie alebo má nejaké styčné body. Takže o 15. hodine bude to v kostole. A teraz, čo je veľmi, veľmi dôležité a zaujímavé, je 16:30, teda 16:30. Sú to aktivity, ktoré sa budú diať na starej fare alebo v našom ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej a AV cirkvi. Za prítomnosti vzácnych hostí, ale každý, kto má záujem, môže prísť, bude prezentovaná táto 320-stranová kniha, na ktorej sa pracovalo 8 rokov. Krásna obrázková, akurát sa mi stará Pazova otvorila. Teda je to historická kniha o našej cirkvi, o každom jej cirkevnom zbore, všeobecné dejiny, adresár, mapky, veľa fotografií a podobne. Podobná kniha vyšla v roku 1931 a zostavovateľ bol náš prvý biskup, pazovský rodák Adam Vereš. Teraz je zostavovateľka naša pani farárka, moja manželka, Svetlana Vojničová-Feldiová. Už som hovoril, že sa dlho na tom pracovalo, až 33 autorov je, ale bolo to treba dať do proste logického sledu a tak ďalej. Takže táto kniha, ktorá asi takto bude vyzerať, ešte nie je celkom vytlačená, očakávame každý deň, že bude toto iba taký probný vytlačok, ak smiem tak povedať, táto kniha bude prezentovaná. Budú otvorené tiež na tú 16:30, okrem prezentácie knihy, to by nemalo veľmi dlho trvať, by mali byť otvorené dve výstavy, ktoré najmä chystá Katarína Verešová, naša archivárka so svojimi spolupracovníkmi. Jedna sa bude týkať doktora Martina Lutera a volá sa Doktor Martin Luther 500 rokov reformácie, kde zozbiera knihy, literatúru a podobne, všetko, čo sa týka Martina Lutera, čo máme, je jeho najmä knihy, preklady Biblie a podobne.
A druhá tiež zaujímavá výstava, tohto roku oslavujeme 200 rokov od narodenia doktora Jozefa Miloslava Hurbana, kodifikátora spisovnej slovenčiny, evanjelického farára, superintendenta politika, spisovateľa, novinára a tak ďalej. Takže máme veľa jeho listov, keďže jeho syn a vnuk boli farári v Starej Pazove, a iné dokumenty, doklady a knihy, ktoré sa jeho týkajú, fotografie, budú na druhej výstave, ktorá bude tiež v rámci našej starej fary 200 rokov Jozefa Miloslava Hurbana. Teda tieto tri veci na pol piatu 26. vo štvrtok. No a potom už spomenuté slávnostné chvíle zažijeme v divadelnej sále o 19. o 7. hodine večer, kde sa nám prihovorí doktor Roland Werner a budú rôzne aj iné krátke programy. Pred slávnostným programom pri príležitosti 5. výročia reformácie na Slovenskej evanjelickej fare v Starej Pazove uskutoční sa aj už tradičný jesenný bazár. Kedy bude prebiehať, aké budú otváracie hodiny? Áno, už teraz máme zbierku v plnom prúde a ten second hand bazár jeseni bude prebiehať od 16. do 20. Je to dosť vecí, ktoré sa prinesenie bude ponúkať dosť veľká a pozývame touto príležitosťou našich pazovčanov aj všetkých, ktorí majú záujem o nákup alebo zadovážiť si také voľaké veci, ktoré je to pekných vecí, ktoré by sa dali využiť. Teda celý týždeň od pondelka do piatka, no, v ktorom? Od 14. hodine do 19. hodine bude prebiehať ten bazár, znači od 16. do 20. tohto mesiaca. Na Starej fare, áno. Slovenský evanjelický cirkevný zbor v Starej Pazove pripravuje sa na oslavu pri príležitosti 5. výročia reformácie. Tá, ako sme už povedali, bude 26. vo štvrtok v divadelnej sále. A určite, že si všetci všimli, že sa robí aj na fare, aj na kostole. Teda čo konkrétne a či možno bolo niečo poškodené aj v tom nečase, ktorý polovicou minulého mesiaca zastihol aj našu obec. Áno, všetci, ako čo vieme, vážení staropazovčania, viete, že našu obec, vôbec aj obec postihlo nečastem, ktorý sme mali. A u nás sme mali zvlášť najviac škody na Starej fare Hurbanovskej. Tu bolo zmenené asi 150 tých lievkov a asi 1100 črepov sa zmenili, ktorý je sú darované od našich členov cirkevného zboru. Bola tu dosť namáhavá práca, ale sme sa usilovali, aby sa to urobilo slušne a aby sa zakončilo. Zároveň teraz už sa robí na líčenie Starej fary, ako čo vidíte, sú skeli aj pred Starou farou, aj pred kostolom. Prvo by povedal o Starej fary, ktorá bola veľmi zlom stave. Dostali sme z donácií lokálnej samosprávy z obci financie a aj urýchlenie sa robí na fasáde a do tých oslav, aby sa zakončilo. Isto na Starej fare z donácií z úradu pre Slovákov žijúci v zahraničí. Dostali sme asi istotne voľaké donácie, ktoré využijeme na mienenie odkvapových cevy. Isto z donácií lokálnej samosprávy robí sa fasáda celá, ale už po mnoho rokov sa mení aj na samej veži, to čo už stálo veľa, veľa rokov a bolo dotrvalé, tak teraz sa to urobí z medzového plechu. Je to na, isto vidíte aj sami, kto prechádza popri kostola, že je to veľmi vysoká výška, aj tie skery stoja, že ale naznáme sa dobrýho počasia aj, že s Božou pomocou, že sa to zakončí. Všetky práce vykonáme urýchlenie do tých našich oslav 26. októbra, 500 rokov reformácie, aby to bolo slušne vyzeralo. Touto príležitosťou by som sa chcel zaďakovať mene cirkevného zboru za finančnú pomoc aj obci, lokálnej samospráve, úradu pre Slovákov žijúci v zahraničí a taktiež aj našim všetkým
cirkevníkov, ktorí prispeli so svojimi mildarmi. A čo sa týka financiou, tentokrát aj ako aj minulý rok, aj cirkevný zbor sa prispel zo svojich finančných prostriedkov, ktorých je príliš málo, ale teraz už v decembri, v novembri očakávame, ako naši starí pezovčania zvykli, platiť si svoje parochiály, príspevky. Takže nazdáme sa, že to bude na všetkých nás, na slávu Pána Boha. Vážení diváci, pokračujeme v cykle rozprávania o našom reformátorovi, doktorovi Martinovi Lutherovi. Minule sme hovorili, ako sa to všetko začalo, čo bolo toho 31. októbra v roku 1517. A dnes trošku si povieme
aj o tom, čo sa ďalej s Luterom dialo, keď v roku 1521 sa Luter myslel zodpovedať zo svojho učenia, tak ho pozvali pred cisára, ako to nazývali, Svätej rímskej nemeckej ríše, Karla V. Bol s ním vo Wormse a on ako obyčajný mních nemal o čo iné by sa tam oprela a proste kde by našiel podporu, okrem svojej viery v autoritu Božieho slova Biblie. Keď bol vyzvaný, aby odmietol to, čo učil, teda aby sa vrátil znova do, ako my veríme, tých nesprávnych učení, ktoré stredoveká cirkev hlásala a v praxi sprevádzala, on povedal významné slova, citujem: "Tu stojím, ináč nemôžem. Nech mi Pán Boh pomáha. Amen." Ešte pridal, ak ma na základe Božieho slova a svedomia presvedčíte, že to, čo učím, je nesprávne, ja odvolám to učenie. Ale pokiaľ to jasne svedčí v Božom slove a moje svedomie mi hovorí, že je to pravda, tak zostávam pri tejto viere. Cisár podpísal edikt, ktorým bol Luther odsúdený aj svetskou vrchnosťou. Takže bol vyobcovaný z vtedajšej cirkvi pápežom a teraz bol už odsúdený aj svetskou vrchnosťou. Edikt znel: Lutera treba považovať za usvedčeného kacíra. Keď uplynie stanovená lehota, nikto mu nesmie poskytnúť prístrešie. Ale veríme, Božie dielo obnovy cirkvi nemôžu zastaviť ani tí z cirkvi, ani tí zo štátnej moci. Jednoducho, Luther mal veľmi veľa podporcov a veľa ľudí ho podporovali. Tak napríklad saské knieža Friedrich Múdry uniesol, ukradol Lutera, keď raz Luther išiel na koni. Myslel si, že je hotové Luther, ale potom si uvedomil, že ho tento Friedrich Múdry vlastne zachránil. Schoval ho na svojom hrade vo Wartburgu. A ten čas, kým bol na tom hrade Wartburg, Luther si dal meno, alebo mu dali meno Rytier Juraj, a takto proste bol ukrytý jeden čas. No ale ako aj každá kreatívna osoba, netratil čas Luther ani kým bol na tom hrade. Tam mu práve Pán Boh dal možnosť, aby sa sústredil a aby preložil novú zmluvu do nemeckého jazyka. Za 3 mesiace preložil celú novú zmluvu. Začal pracovať aj na preklade starej zmluvy. Nezabúdajte, že Luther bol profesor vo Wittenbergu, práve aj týchto klasických jazykov, v ktorých Biblia bola písaná, ale dokončil starú zmluvu, keď už vyšiel z tohoto vyhnanstva z Wartburgu. Lutherov preklad Biblie má jedinečný význam pre Nemcov najmä, ale aj pre všetky ostatné národy, aj pre náš slovenský národ, lebo boli dané základy spisovnej nemčiny a obyčajnému ľudu sa dostala do rúk Biblia v rodnom, národnom jazyku, aby každý si mohol čítať. Preto dodnes sú protestanti v celom svete známi po vzdelanosti. Aj tu v Starej Pazove máme najstaršiu školu, ktorá sa kontinuálne teda vyučovalo po slovensky, lebo základ bol vždy evanjelikom naučiť deti, a to nie len mužov, ako v tom čase bolo móda, ale aj dievčatá, i hneď od malička, aby vedeli čítať Bibliu, aby vedeli spievať zo spevníka. Teda prvo, keď aj naši predkovia sem prišli, zakladali školy, aj v tých školách mávali služby Božie. Čo sa prekladu Biblie týka, Luther na svojom preklade pracoval až do smrti, aj keď preložil, ešte oprával, lebo sa snažil, aby našiel tie najvhodnejšie slova, teda z toho jazyka národa, ktorým naozaj národ rozprával, nie nejaké intelektuálne, aby nikto nerozumel, čo je tam napísané, ale aby národ rozumel, ako podobne Pán Ježiš používal rôzne podobenstva z každodenného života ľudí, aby nám zvestoval hlboké duchovné pravdy a múdrosti, tak aj Luther do konca života sa snažil nájsť tie najjednoduchšie, ale aj najvhodnejšie slova, aby ľudia rozumeli to, čo čítajú v Božom slove. A tí, ktorí nevedeli čítať ešte, veľa bolo aj takých, tak mohli sa pozerať na bohato ilustrované
obrázky, maľby v Luterových vydaniach Biblii, teda ako neskôrší aj Komenský zdôrazňoval pri vzdelávaní detí a tak ďalej, že jeden obraz je ako veľmi veľa slov, teda aj cez obrazy sa môže sledovať nejaký biblický dej. To by asi bolo to ohľadom Lutera a jeho prekladu Biblie. Potom sa Biblia prekladá aj do slovanských jazykov. Už v tom 16. storočí máme preklady časti Biblie aj do srbčiny, aj do chorváštiny, aj cyrilikov, aj latinikov, aj glagolikov. A my sme používali dlhé roky český preklad, až kým v roku 1978 až bola konečne preložená celá Biblia evanjelickou cirkvou do slovenčiny. Bol jeden starší preklad Roháčkov, ale ten oficiálny bol až tak neskoro, lebo ten český jazyk nám bol taký blízky a vždy cez históriu ešte dodnes mnohí naši starí ľudia citujú Bibliu po česky. Čo Boh činí, vše je dobré, je napríklad a podobne. Keďže my aj dnes veríme, že Biblia je zvláštna kniha, Pánom Bohom inšpirovaná a hodná čítania, aj tohto ľubilejného roku reformácie našli sa ľudia, ktorí zo svojich či už desiatkov, či sa rozhodli donovať financie, aby sme mohli, teda najmä naše deti, zadarmo do rúk dostať celú Bibliu, alebo výňatky, teda skrátené opisy rôznych najdôležitejších biblických dejov, aj pekne ilustrované. Takže tu na fare máme dosť týchto výtlačkov. Koho zaujíma, môžete prísť, či už štvrtkom, či pondelkom, či kedykoľvek a prevzať si túto ilustrovanú Bibliu. Všetky deti v slovenskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ktoré vedia po slovensky, ju dostanú tiež zdarma. Deti, ktoré možno chodia do iných škôl, môžu rodičia, starí rodičia prísť na faru, požiadať si, takže bude to zaujímavé čítanie Božieho slova na takýto aj modernejší spôsob s krásnymi ilustráciami. S úsmevom je život krajší, hovorí nezistené príslovie. A úsmev má aj svoj deň. Oslávili sme ho pred niekoľkými dňami. Totiž od roku 1999 oslavuje sa 6. októbra ako Svetový deň úsmevu. Iniciátorom bol Harvey Richard Ball, ktorý v roku 1963 vytvoril smajlíka, symbol šťastia a dobrej vôle. Tento deň je určený na dobré skutky, dobrú náladu a na pochopenie sily úsmevu, ktorý robí naše dni krajšími. Pekný zvyšok víkendu a úspešný štart v novom pracovnom týždni. Pravdaže s úsmevom. Dovidenia a všetko dobré.